No. Moji milí. Labka. 3. Dovolenka na Balkáne. No. Také niečo mi trebalo na túto cestu. Čau. By som zamákal viac, keď sa do pustie. Máme 7:30. Vyrážame. Hej. Pidžon. V kabine. Príjemné slnečné počasie. Prvý dáždik po 60 km. A my sme v suchu. Opúšťame Kysak. Pokračujeme smer Košice. Prší nám stále, prší. O chvíľu sme v Košiciach. Ahoj. Ahoj, tu Šimon Tej. Jaj, ahoj. Za nejakých 9 minút, keď nepovľúdime ešte raz, tak by sme mali byť u vás. Čo si? Dobre, tak vás čakáme. Dobre, dobre. Čau. Čau. Ďakujeme za koláčik od Bicycle Garage a za podporu blízkych a známych v Košiciach. Valíme na Maďarsko. A sme v Maďarsku. Dáme si halásle. Prší nám, už prestáva. Máme tu taký pekný altánoček. Čo hovoríš, čo máš na náš altánok? No, Šimon si fajne pokecal s domácou. Nie. Pokiaľ mu nešli dáta. Tak, dobre. Fajne sa ide. Spoznávame Maďarsko, prvé kilometre. Hneď kontakt s miestnymi. Zatiaľ nás nevyhodili, takže dúfam, že to takto bude pokračovať. Pekne sme sa vykúpali. Tomáš, ako hodnotíš dnešný deň popri tom, čo sa obúvaš? Tak doteraz bol veľmi príjemný a veľmi rýchlo zbehol, na moje prekvapenie. Trošku dažďa cestou. Návštevy sme mali v Košiciach, veľmi príjemné. A teraz už sme v maďarských vodách. Medzi maďarskými komármi. Balíme po kúpaní. Dneska dobre, ja myslím, že cesty fajn. Aj ty, Šimon dobre to naplánoval, no klasika, kúpanie pred spaním, ako vždy. Z plánovaných 160 km už máme 170 a ešte nie sme v cieli. Dúfame, že zajtra bude pekne, aj keď Tomáš pozeral, že hlasí dážď, no ale... Môže byť pekný dážď. Pekný dážď bude, dúfajme. Dúfajme, že pekné slnko, no. Dobre. Na dnes asi stačilo. Hej. Vidíme sa zajtra. Čaute všetci naši fanúšikovia, podporovatelia. Prvýkrát tak tu na mojom bicykli normálne hotelový komplex. Nedaleko od cesty, slnečnice rastú a my pokračujeme ďalej.
Deň druhý. Šimon išiel niečo kúpiť na raňajky. Ja ho zatiaľ čakám. To je Šimonov bicykel, ale nie tento. Tu na vzadu. No ide sa príjemne, ako vždy. Minuli sme mesto Miškolc, dali sme si už druhé raňajky. Máme 10:30, to už fakt dobre. Prešli sme 29 km, v noci pršalo, balili sme mokré celty, celkom plateno veľa na ceste. Bicykle máme na to, že je druhý deň, dosť špinavé. Denný pretekár so závozníkom. Zvládajú všetko za jazdy. Časom prídeme na to, jak to bolo pred rokom. Máme namazané ruky, nohy, reťaze a môžeme pokračovať. Stratil som Tomáša. Zastavil, povedal, že ma dobehne, že mám ísť ďalej. Som zastavil len najbližšie križovatke. Čakal som ho asi pol hodín a Tomáša stále nikde. Prší, len sa nesmejem. Ale vyzerá, že to chvíľu skončí. Tak toto vyzerá, keď na 15 minút stratíš Šimona. Stále som sám. Tomáš sa mi ozval asi 20 minút dozadu. Takže už stihol zle odbočiť, ale že zapol mapy a ide za mnou, že už minul križovatku. Tu si Tomáš chová chrobáčika. To je jeho súkromný chrobáčik, ale necháme ho v Maďarsku. Máme 3/4/6, prešli sme zatiaľ 123 km, ešte je v pláne nejakých 48. Káme pred Búrkami dneska, no je to fajn. Už sme zase vyschli, už sme sa aj okúpali. Ešte hádam dáme nejakú večeru. No ale zatiaľ fajn. Zatiaľ to zvládame. Ďakujeme, Veronika. Ale keby dáme tomu tu vstupla voda a tým pádom, že by dievka mohla ísť ďalej, tak je tam vlastne párnym pohonom, kedy si to bolo, veď, preto sú tie komíny. Hej. Sa vlastne hýbali také ako tebe kľúky, čo to bolo a čerpadlo vlastne tlačilo vodu cez nejakú, tam by mala byť nejaká hrádza. Uvidíme, ako dnes bude. Takto sme spali, na Tomáš bicykel, Braš nie. Tu máme celty, tamto už suším, spacák. Tu je zničený Tomáš. No. Nemá rád komáre. Oni mňa majú radi. Oni teba milujú. No. Ideme baliť. Zastavili sme na raňajky v obchode.
máme trochu špinavé bicykle, ale to nevadí, pôjdeme ďalej. No takto vyzerá moja časť, raňajky a môj bicykel. A takto Tomáš skrýva svoju časť. Tomáš, nehanbí sa, ukáž toto. No. Tomáš ako pravý bezdomovec na cestách, rozložil všetko, stihol nakúpiť navyše na 2 dní, ale odstranil nejaké blato zo svojho bicykla. Tomáš včera zase oral, ničil blatníky včera, ale už to dal dokopy. Ideš namazať novým super olejčekom. Nie, zmažem len ruky a nohy. Aha, namažeme seba. Olejček predsa vydrží 2 dní. Dobre, pozdrav svojich kamarátov, Tomáš. Ja. A ideme. Dobre. Mlieko je moje palivo. Toto je 100, to je vanilkové. Pokračujeme. Máme 3/4 5. Dobre. Sme sa do kamery, to je dôležité. 3/4 5. A koľko ešte pred sebou? Počkaj. 70. 107 máme za sebou a 65 pred sebou. No, tak to už je dobré. Áno, stále je deň 3. Len som sa trošku prezliekol. Zvyšok to kade tade suším vpredu, vzadu. Bola príležitosť, tak som trošku opral. A cítim sa zase ako človek. Dobiehame Šimona časť druhá, kedy sa aj pozastavuje nad tým, že ak človek nakrátko zastaví a v skutočnosti, keď na bicykli šliapeš, tak strašne veľa za ten krátky čas dokážeš prejsť. Dal joinťak do vody, napil sa, vyťahol blatník a Šimon zatiaľ stihol prejsť pomerne dosť. Tomáš vám to komentuje z druhej kamery, teraz bude strih. Ide nejaká búrka a zvolili sme takú cestu čakania na takom peknom symbolickom mieste, kde sa čaká. Prechádzame vinárske oblasti Maďarska. Ako nakúpeno? Je na fot. Celkom hej. To som nakrádol. No, tak a môže sa začať búchať. Dnes je v pláne prejsť cez Srbsko a ukončiť to v Chorvátsku. Dáte zase nedaleko hraníc, ak sa podarí. No a potom zase ráno prekračovať hranice, tak uvidíme. Dúfam, že si všimli, že aj výškovo treba upraviť trochu ten chodník. Blížime sa k srbským hraniciam. V Srbsku nemáme výhodné volanie ani dátovanie, takže riešime posledné telefonáty, než sa dá. Serbian and Croatia and Bosnia Herzegovina. Tak. Kesene. English, Slovak. Kasa. Kasa, Miškovc. No, ideme na hranice. Hádam nás pustia. Keď nie, tak nás budú držať. Ja mám jedla dosť, vyvodkáš. Abo akurát odišli. Hello. Nemám na práce, ne? No. A že nikto neprechádza. Hej, no keď máš taký hraničný prechod, že nikto neprechádza. Thank you very much. No. Môžeme ísť ďalej. Čo? Tak ja angličtina razrazil. Á, prosím ťa. Na hranici musí byť.
Bye bye. Bye bye. Dali sme to. Ukáž, ako si žmurkal na colničku. Máme miestneho sprievodcu. Sice mu nerozumieme, ale má agátové pedále. Slniečko mu svieti, solár nabíja, že by mohol v Chorvátsku opäť datovať a dať vedieť, že žije. Dobrý deň. Put je zatvoren zbog asfaltiranja. A punt. Ne može, Na Apatin. ovuda ne može zbog asfaltiranja. A skade? Molim? Na Apatin. Ne možete ovuda. Morate nazad na Prigravicu. Do you have maps? Yes. The Okay. army I must. Nie, to je obcházka, nie, to nie je to. Musí byť. This way. And then. Must go This back. is long. Yes. This is the asphalt in the truck. They are our naša firma, our company, because I don't. This is light. I know. Don't because- damage this asphalt. No, you not damage, but very risky for you, because machines all over a road. And if we walk around the machines, maybe. Slowly. I watch Okay. the machine that slowly. Okay, just be careful. Yes, okay, thanks. Trošku nám lepí. Ale pešo by som potom nechcel ísť. Teda idem dole. No jedine, že tak. Neviem, publikum už tam stojí. Kedy ťa pozná? Neviem. Special force. Special. Homemade. To máš? Tak. Ďakujem. Dnes ďalšia krajina. On ma poznal. Vieš to, Tomáš. Ja si nepamätám. Tomáš, si mu dal občanku. On povedal, Tomáš, daj mi občianku. Ja. To tvoj kamarát? Asi je. Však aj teba poznal. Tomáš, popíš nám tvoj nákup. Mlieko, tej, Dukat. Už nie sme v Maďarsku, už nie je tej. Už nie tej. A ináč chutí. To, si kúpil čokoládové, to preto. No vidíš. A tamto, čo to tam máš? Večer bude, oslavujeme dačo? To idem robiť koláč. Banány. Banány. Koláč je spravený. A burek. Búrek. Máme už 162 km. No keďže čas je dobrý, neprší, tak by sme chceli ešte 37. Keďže dnes bolo plánovaných 170, neviem prečo nie 160. No a ešte dobiehame aj včerajšiu stratu. Kvôli dážďu, dúfame v altánok na noc. Sme sa vyspali, umyli. Aj koláčik sme mali, aj vodičku sme mali, všetko sme mali. Opustili sme Chorvátsko, mierime do Bosny. Tak už sme v Bosne. Už nás to posiela na prvé schody. Ale hádam, nájdeme cyklotrasu. Nebudem tlačiť celý deň. Hraničné prechody v pohode, bez problémov. Občianka, nič viac netreba. Ding schody. A makáme ďalej. Opäť! Konečne! Čo si spravil s tou cestou, peknou cestou? Prvá trieda. To je prvá trieda toto? Dovolenka na Balkáne. Dobre došli. Dobro došli. My makáme na bicykloch, toto je len tak. Nemáme hotely, nedávajú nám koláče, nedávajú nám tu fľaše džusu, nie. Do svadby. Toto nebude vo videu, to nikto nemôže vedieť, to každý by tu chodil na bicykli. 15. Tomáš, daj to na zadné.
trochu sme trafili kolóny, prerábajú tam nejaký most. Je tu celkom úzko, ale treba nejak prejsť, no. Žiadna sranda, no. Makáme. Máme krásne výhľady pri stúpaní. Tunel. Ako je po boku taký chodník. Neviem, jak ja sa vojdem. Ale zvuk v tunele nemá chybu. Asi. Dali sme to. Tu asi je tá stará cesta. Hej no, tu je tá stará cesta, no. Nie je tá stará cesta. Here, like we saw some new houses, big houses. It's people from Germany or not? Vidio neke nove kuće da se pravi su Njemci, možda je dijaspora. Možda. Ne? Pa uglavnom dosta je dijaspore pa dođu i onda Bosnians prave that dobre moved, kuće. like before the war or during the war in Germany, then came back and built the Evo, house. moj stari sin u Njemačkoj živi, recimo. Yeah. Also, yeah, like my brother is in Germany, but Pobalili sme, opúšťame náš altánok, trochu nám domáci doplnili zásoby rybičkami a vodou. Tomáš, hádam, pobalí už tiež. Tak jak je vidno na značke, tak nás obiehajú, keď nie je miesta. Tak to vyzerá v Bosne. Klesáme do hlavného mesta Bosňakov, Sarajeva. Tam plánujeme dať nejaký obed, chytiť Wi-Fi, využiť sociálne zariadenia. Hľadáme ubytko v Sarajeve, lebo sa nám nechce do dažďa. No tu sa blížime k ubytovaniu. Nefúkneme to? Môžeme, hej. Už zelená bola keby dačo. Tomáš hľadal vyhliadku. Našli sme les, tak sme našli nejakého sprievodcu. Povedal nám, že touto cestou sa dostaneme na tamtu vyhliadku. To málo, co jsme měli, nám vody sebrali, jako tažní ptáci, jako rolísi. Letíme nad zemí, dva modré dopisy. Ještě hoří oheň a praská dřevo, ale už je čas jít spát. Támhle za kopcem je Sarajevo, tam budeme se zítra ráno brát. Sevenleri sevdiğine vermediler, vermediler. Sen? Aha. Hadi bak. Púšťam ubytovanie, je niečo tesne po 5. Vyšlo slnko.
Pokračujem sám. Dnes mám nejakých 100 km na hranice Bosny a Hercegoviny s Čiernou horou. To chcem určite dať. No a je to tam celkom územie nikoho, takže by som chcel ísť ďalej. Uvidíme, čo sa podarí, no konečne neprší. Dúfam, že to tak ostane dlho. No a idem makať. Odteraz solo. Tomáš ostáva, ešte pospať a mierí domov. Tak dúfam, že šťastne dorazí a že nie to pôjde aj bez neho. Kaňóny krásne, voda tečie riadna po tých 3 dňoch dážďa, čo tu boli. A hlavne nie je dnes veľká premávka, keďže je sobota, za čo som veľmi rád. Práve ma obehli kolegovia Rakúšáci a cez cestu nám behajú kravičky, ktoré asi o kúsok nižšie prerazili plot. A sme na vrchole. Nachádzam sa v nadmorskej výške 1163 metrov nad morom. Je 8 hodín 11 minút, čiže cesta sem trvala niečo cez 3 hodiny. Mám za sebou 40 km. Nejakých 5 bolo Sarajevo a nasledovalo 35 km stúpanie. Bystrica. Keby bola Banska, tak pozriem Mareka Slobodníka, no. Tie krásne tunely vysekané do skál, ktorých prší. No je to úžasné niečo. Mierime k hraniciam. Takáto bočná cesta po kaňone. Neviem už ako sa volá, ale miestami nasypaný kameň, keď zobralo cestu, ináč starší asfalt, niekde úplne nový. Je tu málo aut, je to super. Tak, a už som v Čiernej hore, na každej ďalšej hranici. Čím ďalej od domova, tým väčší záujem majú colníci o môj bicykel. Takže prechádzam v pohode. Želaj mi veľa šťastia na ceste, takže to je super. Máme krásne ráno, 10. deň, slnečko svieti. V noci ma našťastie nenašli psi, lebo v Čiernej hore je počuť non-stop, brešu všade, vidieť ich všade. Osobne je Čierna hora za mňa krásna krajina, ale ľudia sa mi zatiaľ nepáčia, ani tie psy. Uvidíme, dneska by som chcel zase ťahať až k hraniciam. Mierumilovný koník. Pred chvíľou ma chcel zhodiť z bicykla. Pokračovanie krásnych ciest v horách Čiernej hore. Aha, kuna. Ušla kuna. Tunel Vrmač, 1,6 km. Skúsime. Dal som to. Priemerka v tunele asi 37. Máme 7 hodín. Mám za sebou nejakých 170 km.
Bol som sa dnes už druhýkrát vykúpať v mori. Celkom fajn, padne to v takýto horúci deň. Idem teraz nájsť nejaké miesto na noc. Opúšťam mesto Bar. No a no, dnes to zase celkom šlo. Vidíme čo zajtra, no. Podarilo sa mi zohnať ubytko na rodinnom domčeku v nedokončenom poschodí. Dole bývali, ja som spal nad nimi. Večer ma ešte pohostili. Čajík, čerstvá pečená rybička. Strašne veľa domov v Čiernej Hore. Vyzerá podobne ako tieto. Nemajú strechy a trčia z nich roxory. Aj poslednú noc som strávil v podobnom. Na prízemí hotové bývanie. Bývajú tam nad tým rozostávané poschodie a príprava na ďalšie poschodie a nemá to strechu. Opustil som Čiernu Horu. Idem na albánske hranice. Nielen, že tu má každý starý Mercedes, ešte si ich dali aj na značky. Nice bike. Thank you. Have you made? Yes, I make. It's incredible. Thank you. The best bike I have seen. Where are you from? I am from Austria, but I'm Bulgarian. Dostal som sa na nejakú rýchlostnú cestu. Potrebujem po nej prejsť asi 7 km. V mape je to už zelená ako diaľnica, ale nevyzerá to tak. No, pred chvíľou som minul policajta. Ten si z toho nič nerobil. Takže je to v pohode. Je tu krásne. Nečakal som. Týmto Albánsko fakt prekvapilo. Výškovo sa tu vojdu podľa mňa 2 kamióny na seba. Je to vysvietené. Nikde nikoho. Prvé z jazdy, ktorých na tollbajku stojím. Treba šetriť zadok, no. Takéto pramene sú celkom fajn popri ceste, keď už dojde všetká voda, aj táto by mala byť pitná. Je to trošku risk, ale dá sa to. A hlavne dá sa v tom zmočiť hlava, rukavice, príľba, po prípade niečo umyť. Je to pecka. Mám malého sprievodcu, ktorý ma vedie do obchodu, kde sa dá platiť kartou. Tak uvidíme. Here? Ďalší deň, ešte z hodín. Práve som opustil kemp, kde som nocoval. Super, voda, sprcha. Ráno som ešte oplachol bicykel hadicou. Tak hádam sa od neho budem menej špiniť, keď sa opriem. Že zaplatiť kartou v Albánsku nie je také jednoduché. Som v meste Klos, ktoré by som povedal, že by mohli mať niekde jeden obchod pre kartu, ale nakoniec to nebolo až tak veľké mesto. Cesto začína vyzerať zaujímavo. Vyzerá, že asfalt natiahli, ale podklad nejak neriešili a sa im to trošku zvlnilo, no. No a keďže ma čaká nekonečné stúpanie, si dáme druhé raňajky.
krásnymi výhľadmi. Neskutočné výhľady, len nepadnú cez vodidla. Krása. Po 40 km som našiel odpadkový kôš v Albánsku. To je zázrak. Môžem vyhodiť všetky veci od rána. Keďže som zmenil peniaze, tak som ich minul. Za hranicami už mi budú asi na nič, keďže tam je zase iná mena. No, zastal som na nejakej benzínke. Ceny nič moc, no v podstate oni ani nikde nemajú cenovky. Cenu som sa dozvedel až po tom, čo som si vybral. A keďže chceli 320, mal som len 300, tak ešte mi nakoniec mi to dali aj tak. Takže v Albánsku sa dá zjednávať asi. A som na hranici, ako tak pozerám. Tak to vyzerá, keď máš obchod a nemáš sklad a nakupuješ vo veľkom. Sme na priehradnom múre vodnej elektrárne. Ste mi bude ťahať za solár hovedom, ale taký pekný most. Okay, let's go. Bye. Bye. Majú čo len nechcete na auta. Trošku nepozornosti, dal som si keksík. A odrazu som pozerám, že Garmin pípa jak šialený, že idem zle. Ale vidím vodu. Okúpaný. Krásna vodička. Môžem pokračovať. Vstupem z mesta. Neviem. 30 km. Malo byť plynule 15 km stúpanie. Čo som pozeral do mapy. Už 25 km šľapem do kopca. Chcel som miesto na záhrade, lebo všade sú psy a moc nebolo miesto ani pred mestom. Tak som chcel skúsiť, len mali peknú záhradu, no a skončilo to takto. Večer obhliadka mesta, pozrieť 2 lokály, paráda, sprcha a ideme ďalej. Je 5:30. A je dosť kosa, pokiaľ neprídu prvé slnečné lúče a nezahrejú ma. Už je fajne teplo, minimálne z toho kopca. Ďalší kopec na 1000. No, chvíľku by som mal byť na hraniciach medzi Severným Macedónskom a Gréckom. Aj cesta sa začína pomaly strácať, ja už fakt prestávam veriť, že to bude nejaký hraničný prechod. OK. Tak toto nevyšlo. Vraj som na hranici. A je tu osnatý drôt. Moje obavy sa potvrdili. Fakt, táto cesta nikam nevedie. No, takže toto je mojich 5 km na ďalší hraničný prechod. Prečo som si ja vybral toto? Tak, toto som nečakal. Grécko, už v Európskej únii. Poketal som s policajtom, že prečo mám taký vysoký bicykel, kde idem. Nechcel ani vidieť občanku. Grécko týmto považujem za navštívené. Aj keď som nedal plánovanú Florinu, ale iba Niky. Takže po obede, ktorý som ani nedokázal zjesť, zase mi dali mi caciky a pečivko navyše. Ten bicykel robí zázraky. Nádherná obehla pojazdná pila, táto bola nejaká pekná nová. Musel som nakúpiť vodu, lebo už mi došla. Som v meste Prilep. Mierim do mesta Veles. Je to ešte 60 km, keby som to dnes dal, bolo by to super, neverím tomu, ale mám toho dosť dneska. Je problém aj nakúpiť niečo normálne. A aby nestačila táto cesta,
Tu máme ešte psíky. Toho malého sa nebojím, ale ten vyšší by mohol dostať na moju nohu. Let's go! To bol povedal, cesta dole vyzerá podobne ako cesta hore. Tadadá. Nično, len nespadnúť. Presne takto vyzerá cesta označená žltou farbou ako cesta druhej triedy. Viazol. Skoro som stratil topánku. Yeah. Mám dobré správy, vidím kravu. To je pre mňa známka civilizácie. Znamená, že musím byť blízko civilizácie. Nie, sorry, je to kameň. Dobré ráno. Takže tuto. Som včera spal. Tuto mám bicykel. Mám lavičku na fokovačku. Mám veci, to už som rozložil teraz. Veci som mal u seba v spacáčiku. Tamto som sa včera kúpal. Tu tečie tá voda. Všetci tu chodili ešte do večera, do noci naberať vodu. Deti, ktoré ma tu privítali, keď som prišiel, sa potom stratili. Tak som myslel, že dobre, tak už bude kľud do rána, že išli spať. No, potom sa objavili staršie deti, dokonca už niektoré vedeli anglicky. A tie ma zobudili svojim hlukom, keď prišli. No, posielal som ich spať, tak mi tvrdili, že oni nechodia spať, že ja mám spať a že oni budú sedieť a pozerať na mňa. A prišli s dekou a začali ma prikrývať. Trošku špinavé to mám. Nedá sa ísť na tom slnku, musím dať trochu prestávku. Mám chladovna a dlhú lavičku. Dostal som odbočku na poľnú cestu okolo nejakého družstva. No, videl som tu niekoho, tak sa pýtam, že či tu dokážem prejsť. Here all the road for working here. Not, Okay. only tractor back there. Yes, understand. Yes, thank you. Jazda v týchto teplotách vyžaduje pitný režim, ale telo si okrem toho pýta svoje. Na raňajky som dal veľký jogurt, 100 gramové pomazánkové maslo a polkilového chleba k tomu. Na obed som dal pleskavicu. Teraz je... koľko je? Je 4 hodín. Obedoval som o 11:30. Dal som polku 750 gramového chleba s litrom jogurtového mlieka. Je 5:40, vyrážam, celkom chladno ráno. Dobre som sa vyspal a dnes chcem prejsť cez bulharské hranice, už by to nemalo byť nejak ďaleko. Za hranicami si rezervovať nejaký motelik alebo ubytko v Sofii. Podľa toho, ako tu vyzerá príroda okolia, ako
vyzerala voda v rieke, tak tu tak pred dňom, maximálne 2, musel byť riadny lejak, lebo ešte to všetko nevyschlo a ja som si myslel, že som tu jediný somar. A hľa ho, ďalší somar. Dobre. No, takže o chvíľu by som mal byť na hraniciach. No, a už som v Bulharsku. 12% stúpanie pri teplote 32 stupňov. Paráda. Dlhé stúpanie, tak sa treba posilniť trošku. Dnes je tak teplo, že auto, ktoré ma obehlo v polke stúpania nahor, som ja obehol 1,5 km pred koncom stúpania, lebo mu vykypela voda z chladiča. Tak už som v meste Sofia. Prešiel som si nejakej bočnú časť, nejaké predmestie, no tam som radšej ani nezastavoval. Nevyzeralo to moc dobre. No a teraz sa snažím premotať cez Sofiu, bez toho, aby ma zrazilo nejaké auto. Tak hádam sa mi to podarí. Takže po 2000 km pristála nová reťaz. Kazeta vyzerá, že by mohla vydržať. Aj by mala, no. Takže trošku som nastavil brzdy. Nech to pekne funguje, nech to nebrzdí, keď nemá. Je síce špinavý. No, tak to chodí, no, keď sa cestuje. Takže máme nedeľu. Plánoval som dnes ráno vyraziť, ale opäť sa zmenili plány ako v Sarajeve. Zase v noci boli búrky. Dnes to má pokračovať zase od 1 a v podstate teraz prší tam, kadiaľ som mal ísť, keby som šiel ďalej. Zajtra predpoveď nie je slnko, ale hlasia už len prehánky a dážď, nehlasia búrky. A k večeru sa to má opäť vylepšiť a ďalší deň už má byť slnečný, čož je fajn. Máme ráno, niečo pred 5 v Sofii. Dávam veci na bicykel, Garmin štartuje a vyrážam. Vyrážam ďalej, bližšie k hraniciam. Je 3/4 5, vymotal som sa z uliček, dostal som sa na nejakú hlavnú cestu v Sofii. Snažím sa opustiť mesto a pokračovať ďalej. Takže je 5:53. 5:50 mal byť východ slnka. Mám 22 km, čož je pekné na takýto čas. Už od Sarajeva sa snažím vyrážať ráno o 5. Asi je dobré, že som tu nebol včera, lebo vyzerá, že fakt pršalo. Teraz káde. Stredom by to mohlo byť fajn. Á, dobre, to bolo fajn. Je 9:30, ja mám 80 km, čo je nevídané. Začalo pršať. Skryl som sa na nejakej umývárke pri ceste. Zatiaľ nepribehol pes, takže je to fajn. Pred chvíľkou bolo 12
hodín mám prejdených 120 km, čož je úplne paráda. Prestalo pršať, aj keď čo som pozeral radar, tak búrky sa stále točia niekde okolo. Zase ďalší dážď. Videl som sa pod stromom. Rýchlo prezliekam. No a vidím, či počkám, či to ten strom vydrží, alebo pôjdem ďalej. No. Vyzerá, že to prešlo. A zase lejak. No už som totálne premočený. Šiel som asi hodinu a pol v dáždi. Takto si tu už sedím na stole asi hodinku a pol až 2. Medzi tým sa prehnali 2 riadne búrky, preto sedím na stole, nie na lavičke. Bicykel je trochu mokrý, ale to mi nevadí. Ja som už v podstate vyschol až na topánky, kde tak rýchlo nevyschnú. Prší stále. No dúfam, že to chvíľu prejde, tamto vzadu už je vidieť nejaké lepšie zajtrajšky. Takže mám tu ďalšie krásne ráno. Dnes mám predpoveď slnečného dňa, nie extrémne horúceho, čo je super. Krásne ráno, to by mohlo vyzerať každé. Vošiel som do strašnej hmly, pozapínal som svetla vpredu, vzadu, slnečko svieti, už boli krásne slnečné úseky. No toto je čisté mlieko, aktuálne som v meste Pruse. Snažím sa dostať na hraničný prechod. Vedie ma to cez námestie, takže trochu obhliadka mesta. Dal som si obed v nejakej dedinke predtým. Je to pekná fontána. Mal by to byť hraničný prechod smeru Rumunsko. Tak a už som v Rumunsku. Hranice bez problémov. Tu mi skontrolovali aspoň občiansky pri vstupe. Tak môžeme ísť ďalej. Takto tuto pri ceste som našiel lietadlo. Asi už moc nepoletí. Ale zaujímavý exponát. Neviem, ako je to počuť vo videu, no je tu strašný hluk. Pokiaľ sa nemýlim, tak by to mali byť cikády. Pokračujem. Dneska vyrážam až o 5:30, trošku som si prispal. Dnes bola noc vonku, teplúčka, bez dažďa. Dažď hlásia až okolo obeda. Dnes druhá dedina. Už asi 15 alebo 20 psov ma naháňalo. Rumunsko. Prvý cyklochodník v Rumunsku. Je celkom dobrá kvalita. Nemá to kopce a jamy pri výjazdoch v dvoroch, občas kanál otvorený. Ale to si treba dať pozor. 2-hodinová prestávka na obed.
Aj tak neskačila, dal som si aj desert dneska. Aj tak to bolo krátko. Nič, pokúsim sa dostať na cestu. Nasadil som pončo a na to bundičku, aby to tak nevialo. No a ideme zmoknúť. Konečne ustal dážď, je 3:45, ostáva mi ešte 30 km, čož je dosť na to, že dnes som chcel končiť skôr, keďže som začínal ráno o 5:00. V podstate teraz som už chcel byť v cieli. Som už na ceste Transfagarašan na jazero Baloja, čo by mal byť asi najvyšší bod. Ostáva podľa značenia 73 km. Takže ak sa podarí nájsť miesto na nocľah tam, kde chcem, tak by mi ráno malo ostávať 60 km stúpania. Je 6:45, som pobalený, opúšťam penziónik, kde som sa fajn vyspal. Dal som sa trochu dokopy po tom včerajšom daždi. No a teraz je plán prejsť po horie Fagaraš a zísť na druhú stranu. Včera som tu stretol partiu Poliakov. Tí ma varovali a ukazovali mi fotky medveďov, lebo včera boli hore autom. No tak som zvedavý, no. Hádam, bude lepšie ako s tými psami, že ma nezjedia. No a som na začiatku stúpania, ostáva mi 60 km na vrchol. Čerstvé info od Čechov, ktorí tu boli, vyšli na ubytovku, že včera nejakej pani na bicykli medveď ostrhal komplet zadné brašne a ona iba ušla k niekomu do auta. No včera bolo daždivo a dnes tu medvedi nebudú. Keby niečo mám zvončiť, to ma musí zachrániť. Neviem, či to je vidieť, ale toto tu je môj dnešný profil trati, je to čierne, lebo je to veľké stúpanie a tá malá bodka dole som ja. Toto ma ešte čaká. Thank you. Opúšťam pásmo lesa, ostáva mi na vrchol ešte nejakých 13 alebo 14 km a začína byť dosť zima, takže šatka, nakrčník, dlhé nohavice prvýkrát na tejto ceste. Ani rána ma nezlomili, ale toto bude kruté a ešte viac krutý bude podľa mňa zjazd dole. Rýchlosť v stúpaní 4 až 5 km za hodinu. Znamená, že o hodinu by som mal byť hore. Ešte 3 km. Teraz sa zamýšľam nad jednou vecou, že čo bol toto za nápad.
prejsť po horie Fagaráš cestou Transfagarašan v dátume, keď ešte mala byť zavretá. Ste ju otvorili asi 4 dní dozadu, keďže už nie je toľko snehu, ale je tu zima, fúka tu vietor a aj keby nie, aj tak to je blbý nápad ísť tu na bicykli. A som na druhej strane hory, 2050 metrov nad morom, môj osobný rekord. Máme tu macka. A je tu ďalšie zahmlené ráno v Rumunsku. Rána sú tu strašne studené v tejto hmle. Hore som sa naobliekal, nemám dlhé rukavice, tak len takto rukávy. No dole sa mi nechce dávať dlhé a normálne mám orosené kolená. V kopci ma obehol konský záprah. Chlapci si ma natočili a potom spomalili. No že by ma vybrzďoval konský záprah v kopci, to sa môže stať iba v Rumunsku. Dnes je pekný slnečný deň v Rumunsku. No nie je moc čo točiť. Okrem toho, že som mal už 3-krát zastávku na raňajky, tak nič zaujímavé, aby ten deň nebol taký nudný. A skrátka na balkánsky spôsob. Tak predsa len som opäť opustil asfalt. Takáto skrátka. Nie je to najhoršie. Malo by to byť 4 km. Počas môjho cestovania som začal venovať výskumu ľudí. V Rumunsku som zistil, že sú len 4 druhy vodičov. Prvý je vodič obozretný, taký rakúšak, spomalý, v obíde, to je tak jeden za deň. Potom je vodič normálny, to je Rumunsko. Ten moc nič nerieši, proste ide, keď už ide oproti kamión, tak je schopný pribrzdiť a chvíľu počkať. Potom je tu vodič blázon, ktorý nepozná brzdu, proste ide vždy plný. Jedno čo ide oproti, koľko je na ceste miesta, či ma zrazí, či ma nezrazí. Proste ide bomby furt. Štvrtý typ je vodič chuligán. Ide ako blázon, nepozná brzdu a má spolujazca, ktorý má hlavu von z okna a kričí ako zmysel zbavený. Ďalšie pekné ráno. Vyspal som sa v záhradnom domčeku, čo bola paráda. Šiel som si poprosiť vodu. No a skončilo to tak, že som dostal miesto na noc. A takéto príležitosti ja beriem. Na tieto kravičky si netrúfam. Ranná rozcvička.
Keby niekto poznal tento keksík a poznal ekvivalent k tomuto na Slovensku, tak mi dajte vedieť. Toto som nakúpil pred 15 dňami asi v Sarajeve. Perfektné niečo. Dnes mám šťastie na takéto prázdne cesty. Táto je ešte aj novúčka, hladká. Stihol dopovedať, tak zrazu cesta končí. A zase šotka. Je 3:45, som ešte v Rumunsku. Mierim na maďarské hranice. No jedno plus je, že po prekročení hraníc bude o hodinu menej, keďže zmením časové pásmo. Vyzerá, že niekto doma upratoval. Alebo to je zber. Jo na pod. Ideme do Maďarska. Aj keď nemôžem fotiť tu, tak budem radšej len natáčať. Je 5:30. Dnes bola asi najteplejšia noc za celú cestu. Aj teraz je fajn teplo, vonku je 17,5 stupňa, väčšinou som mal ráno 8 až 10. Som v Maďarsku, dúfam, že dnes je to posledný deň a domov mi odstáva nejakých 182 km. Včera to bolo bláznovstvo, dal som 246 km. Dostal som sa na nejakú maďarskú cyklotrasu, vyzerá celkom fajn, aj povrch, dúfam, že sa to nezhorší. Opäť som na Slovensku, konečne. Hranicu som prekročil v obci Pácina, mierim do obce Veľký Kamenec. No potom opäť opustím Slovensko po niekoľkých kilometroch. Skrátim si to cez Maďarsko. Prečo ešte aj Maďarsko, čo je sama rovina? Musí mať na hranicu so Slovenskom kopec. Kde sa vzala? Tu sa vzala. V strede lesa začala cyklotrasa, ktorá smeruje na hraničný prechod. Prečo ja som tu? A cesta, ktorou mám ísť, je tam hore, ako stoja tie autá. Prečo? A toto má byť Eurovelo, akože. Fakt. Perfektný povrch toto tu. Hrozné. Tak, a už som na Slovensku. Domov mi ostáva 95 km. Klasia dážď, tamto napravo už vidím nejaké bláznovstvo. Cyklista, ktorý ma obehol, ma potiahol až do Košíc. Už ma opustil. No, prišiel zase dážď. Zase prší. Išli sme do Košíc, pršalo. Idem z Košíc, prší. Som pri Kisaku. Idem do Kisaku na obed. Dúfam, že ešte budú mať, je 1:30. Čo je toto za reštíka? Že má v nedeľu zatvorené. Hladný a neoddychnutý opúšťam Kisak, lebo tu je všetko zatvorené. Zatiaľ som to nezobral vlakom. A toto už je môj podporný tím. Nazdar! Čau, čau!
To je vše, přátelé. Co to je? To mám přece říct já? Tak to řekni. To je konec.